Biologická evolúcia a prírodný výber sú geniálnym objavom. Poskytujú prirodzený proces postupného kumulovania vhodných znakov, čoho výsledkom sú všetky tie tvary a farby, ktoré naokolo sledujeme. Je tu však určitá vlastnosť niektorých biologických systémov, ktorá zdanlivo zavrhuje možnosť jej postupného vývoja darwinovskou evolúciou. Tou vlastnosťou je neredukovateľná komplexita. Ako neredukovateľne zložitý označujeme systém, u ktorého platí, že ak odstránime akúkoľvek jeho zložku, je absolútne nefunkčný. Organizmy tak podľa niektorých názorov vyzerajú skôr ako jednorázovo vytvorené stroje, ktoré, aby fungovali, museli byť skonštruované v jednom kroku, nie v mnohých. A to je vlastne opak vývoja, v ktorom každý prechodný článok predstavuje hotového tvora. Systém bez jedinej súčiastky by hotový nebol, takže prechodné články nemohli existovať. Ako neredukovateľne zložité systémy sú najčastejšie uvádzané imunitný systém, oko stavovcov, mnohobunkové organizmy, bakteriálny bičík, alebo už len celkovo ľudské telo so všetkými orgánmi. Pri všetkých stačí odobrať jednu časť a zvyšok nebude fungovať. Skutočne vyvracajú všetky neredukovateľne komplexné systémy evolúciu? Už na začiatok ti prezradím, že nie. Aj keby sme ich nevedeli vysvetliť, evolúciu podporuje tak veľa dôkazov, že by sme ju nemohli zabrhnúť jediným fenoménom, ktorý pomocou nej nedokážeme vysvetliť. My ale vysvetlenie máme. A to sa v tomto videu pokúsim objasniť. Prvá vec, ktorú je treba pochopiť, je naša nevedomosť o prechodných článkoch. Povedzme, že by vyhynuli všetky obojživelníky spolu s dinosaurami, čo si možno jednoducho predstaviť. A od ryby po plaza by existovala obrovská medzera. Ak by sa nedochovali fosílie, netušili by sme, ako asi vyzerali prechodné články, ktoré žili na rozhraní vody a súše. Dnes žijú a my to vidíme, takže nikoho nenapadne rozmýšľať nad tým, ako by vyzerali. Viac ľudí zaujíma to, čo ešte nevieme, a to nás ženie za objavovaním. Alebo prechodný článok medzi rybami a obojživelníkmi. Nikto nevedel, či by mal na poli žiabre, na poli plúca, na poli plutvy, na poli končatiny. Bol úplne hypotetický, až kým sa nenašiel. Je ním Tiktaalik. Mal oboje, žiabre aj plúca. A kosti končatiny mal skryté v mesitom nástavci plutvy s dermálnymi lúčmi, ktoré štvornožce stratili. Teraz sa naskytuje otázka, ako presne vyzeral prechod od tejto štruktúry k pravej končatine. Zatiaľ je to tiež pomerne hypotetické. Ja osobne si to neviem úplne predstaviť. Moja nevedomosť ale ešte neznamená, že sa to nemohlo nejako vyvinúť. Keď sa pozriem na zaplnenie oboch predošlých medzier, pochopím, že na to vždy existuje logické vysvetlenie. Pochyboval som o tom, lebo som si to nevedel predstaviť. Existujú však aj extrémnejšie prípady. Napríklad oko u stavovcov. Sliznatky nemajú nič moc. Svetlocitlivú škvrnu, ledva zaznamenávajúcu svetlo a tmu. Ale mihule zrazu dokonalé, komplexné komorové oko. Ako mohol nastať prechod od jedného k druhému? Je ťažké si to predstaviť tak, aby každý medzičlenok dával zmysel. Oko skrátka vyzerá byť neredukovateľne komplexné. Nedá sa zjednodušiť, inak by nefungovalo. Sme ale v rovnakej pozícii, ako bola absencia Tiktaalika. Keď nevieme objaviť nejaký medzičlánok, padá celá evolučná teória? Nie. Pri zvyšku dôkazov pre ňu ju jednoducho nemôžeme zavrhnúť. A že tých dôkazov máme. Nie je to skrátka vedecké pozorovanie, ktoré ide vyslovene proti evolúcii. Je to pozorovanie, ktoré zatiaľ evolučná teória neobjasnila. Ale to klamem. Komorové oči totiž nemajú len stavovce, ale aj iná skupina. Mekíše. S tými k nám bola príroda ústretovejšia a medzičlánky sa dožili dnešných čias. Každý má plne funkčné oko v rôznom štádiu primitívnosti a pokročilosti. A dokopy nám dávajú celkom logickú predstavu o vzniku komorového oka. A keďže oči stavovcov sú s nimi princípovo totožné, môžeme predpokladať podobný vývoj. Keď chýbali medzistupne, vyzeral postupný vývoj oka nemožný kvôli zdanlivej neredukovateľnej komplexite. Ak odstránime čo je len jeden komponent, oko nefunguje. Je to však iba klam. Ak medzičlánky objavíme, začne to dávať zmysel. Skúsme si to dať do takéhoto grafu. Nazýva sa to adaptívna krajina. Vertikálna os reprezentuje tzv. Biologickú zdatnosť, ktorá označuje niečo ako relatívne prežívanie druhu v danom prostredí. Tento termín je však často zle pochopený, tak ho prosím nevnímaj inak ako šance organizmu na prežitie a rozmnoženie v nejakom prostredí. Druh, ktorý je o niečo nižšie,
má nižšiu biologickú zdatnosť, čiže má menšiu šancu prežiť. Preto bude evolúcia postupovať vždy len smerom hore, nikdy nie dole. Vodorovná os predstavuje všetky možnosti stavby určitého orgánu, a teda všetky možnosti, akými sa môže vyvinúť. Označujeme to ako anagenéza. Napríklad momentálne odzrkadľuje všetky možnosti, ako môže vyzerať oko, od pár svetlocitlivých buniek ku komorovému oku. Niektoré možnosti stavby orgánu sú výhodné, iné sú nezmyselné. Práve to, či je ten, ktorý orgán výhodný alebo nevýhodný, označujú tieto kopce a údolia. Keď sa počet variácií nejakého tvora zvýši, prežijú tie, ktoré sú vyššie a tie dole zahynú. Toto je len veľmi zjednodušená a trochu nepresná verzia prírodného výberu, ale pomôže ti to pochopiť. Takže, situácia je takáto. Nejak sa doterígame ku zhluku svetlocitlivých buniek na tomto vrchole v adaptívnej krajine a chceme sa dostať sem. Ku komorovému oku so zreničkou, rohovkou a dúhovkou. Ako najrýchlejšia cesta mi napadli aritmetické priemery medzi jednoduchým a komorovým okom. To ale nie sú funkčné orgány. Sú nezmyselné. Ich nositelia by klesali dole. Evolúcia je oportunistická. Neplánuje dopredu a nič nechce. Iba zvýhodňuje to, čo je momentálne prospešnejšie. To znamená, že ide iba po kopcoch nahor. Takže, čo teraz? V ceste nám stojí prekážka. Údolie v adaptívnej krajine. Keď zostúpime len o čosi nižšie, budú zvýhodnení tí, čo stoja na vrchole. Nedokážeme zostúpiť nižšie. Nedostaneme sa ani na spodok údolia. Nie ešte na druhý vrchol. Ostáva iba jediná možnosť. Okamžite zmutovať a obrovským čisto náhodným skokom to dokonale oko vytvoriť. Čiže preskočiť údolie. To je však nereálne, lebo evolúcia nie je saltacionistická. Teda neprebieha skokovo. Je nemožné, aby prebehli všetky tieto vhodné mutácie naraz. Takže vznik komorového oka je nemožný. Či? Nie tak celkom. Dá sa tam dostať aj po neustále stúpajúcom teréne. Pravdepodobne sa pýtaš, že ako? Veď musíš klesnúť k nefunkčnému medzičlánku, aby si tam vyšiel, nie? Existuje na to elegantné vysvetlenie. Adaptívna krajina totiž nie je dvojrozmerná. Neexistuje len táto jedna cesta. Niekde tam je aj mierny, okolo idúci hrebeň. A, ako sme si už povedali, evolúcia môže ísť po adaptívnej krajine len smerom hore. Takto sa jednoducho vyhneme údoliu s nefunkčnými medzičlánkami. Ku komorovému oku sa nedostaneme najkračšou cestou nefunkčných aritmetických priemerov, ale tou, ktorou to pôjde. V našom prípade by to malo znamenať to, že najskôr sa mierne zahne na vnímanie smeru svetla. Sférický tvar sa vyvinie postupne na dokonalejšie a dokonalejšie zaznamenávanie tvarov okolitých objektov. Priemer vstupného otvoru sa zmenší, proti kontaminácii sa prekryje rohovkou a vnútro sa vyplní tekutinou pre mechanickú ochranu. Z vhodných, priehľadných proteínov sa začne formovať šošovka a kvôli zaostrovaniu sa na ňu upnú svaly. Pre istotu pripomínam, že tieto medzičlánky nie sú nejaká fantázia, ale oči rôznych mekýšov. Takýto scenár dáva absolútny zmysel. Údajne neredukovateľne zložité oko sa vyvinulo postupným vývojom. Evolúcia nejde najkratšou možnou cestou s nefunkčnými medzistupňami, ale takou, pri ktorej je zvýhodnený každý medzičlánok. Takže neredukovateľne komplexné systémy sú neredukovateľné iba na vonok. Keď nájdeme prechodnú formu, začne to mať logiku a zapadne to do teórie evolúcie. To, že naše telo je neredukovateľne komplexné, je tiež len polopravda. Zhodneme sa na tom, že keby odstránime jeden orgán, človek zahynie. Napriek tomu však existuje množstvo organizmov bez mozgu, obličiek či srdca. Postupný vývoj orgánov je očividný, ak sa pozrieme na živočíšne kmene. V akom poradí vznikali jednotlivé orgány, sa dá dozvedieť jednoducho pozorovaním stavby ich tiel. Od hubiek, cez prehlivce, ploskavce, polochordáty, až po chordáty. Ľudské telo je ako mesto. Je rovnako neredukovateľne komplexné, pretože keď dáme preč všetky banky, všetky obchody s potravinami, alebo všetky cesty, mesto má pred sebou nie veľmi peknú budúcnosť. To ale neznamená, že sa nemohlo postupne vyvinúť. Podobne ako ľudské telo, je jednoducho vysvetliteľný aj, podľa niektorých názorov nemožný, pôvod mnohobunkových organizmov z jednobunkových, pri ktorom sa stačí pozrieť na druhý riaz od rodu Chlamydomonas až po rod Volvox. Opäť, dokonalý prechod. Je tu ale ešte jeden fenomén, ktorý je ako argument proti evolúcii omielaný veľmi často. Bakteriálny bičík. Predpokladám,
že je taký obľúbený, lebo pripomína skôr stroj. Desiatky rôznych proteínov vytvárajú dokonalý systém na pohyb bičíku. Ak údajne vyradíme jeden, bičík nefunguje. Nemohol sa teda vyvinúť postupne. Je to však len polovičná pravda. Kým Escherichia má 40 proteínov, niektorým baktériám chýbajú 2 z nich. Iným 5. Ďalším 7. Ich bičík ale funguje bezchybne. Takáto rôznorodosť v stavbe rovnakej štruktúry nám ukazuje, že bičík je veľmi dobre redukovateľný. Keď bol u tejto baktérie vytvorený bezbičíkatý kmeň odstránením dôležitého regulačného génu pre tvorbu bičíka a následne boli selektované na pohyblivosť, po 96 hodinách sa objavili prvé, ktoré vďaka mutácii získali funkčný bičík, a to zapojením úplne iného génu do tejto funkcie. Toto všetko nám jasne hovorí, že bielkovinový systém na pohyb bičíku nie je absolútne vhodné zrovnávať so strojom. Živé systémy nie sú jednorazovo navrhnuté stroje. Mimochodom, celková teória o vývoji bičíku je asi na takejto úrovni. Skutočne neredukovateľne zložitá štruktúra občas vznikne tak, že sa vytvorí akési pomocné lešenie, ktoré neskôr zanikne. Príkladom môže byť napríklad prehodenie čelostného klbu u predkov cicavcov. Ich čelostný klb bol na týchto kostiach, u cicavcov je na týchto. Ako sa mohol prehodiť? Mne ako prvé napadne postupné premiestnenie. To ale ide cez toto údolie. Je nepravdepodobné, že by ho zdolali. Naši predkovia ale našli priaznivejšiu cestu. Najskôr pomaly vznikol jeden a druhý pomaly zanikol. V istú chvíľu mali dva klby zároveň. Takéto vyhynuté formy s dvoma čelostnými klbmi sa skutočne našli. Mnoho iných, vo finálnom stave, skutočne neredukovateľných systémov sa vyvinulo podobne, teda zjednodušením pôvodne zložitej, no dobre redukovateľnej štruktúry. Je veľa iných, údajne neredukovateľne komplexných systémov. Vývoj mnohých z nich sme už pochopili. Vysvetlenia, ktoré sme dosiaľ našli, vždy nakoniec do evolučnej teórie zapadli. Ak by sme aj dodnes nevedeli, ako sa mohli takéto systémy vyvinúť, nie je čas na paniku. My to ale dokonca vieme. Preto nepovažujem argumenty proti evolúcii, týkajúce sa neredukovateľnej komplexity, za relevantné.